tomto videu si ukážeme, ako vyplniť správu v prechodnom registri SIBEM v prípade, že ste dovozca a nemáte k dispozícii skutočné hodnoty emisí od svojho dodávateľa. Pre vstup do prechodného registra kliknete na link, ktorý nájdete na stránke Európskej komisie, alebo link, ktorý obdržíte od nás v potvrdzovacom e-maili po registrácii. Následne budete presmerovaní na stránku Where are you from, teda odkiaľ sa prihlasujete, kde vyberiete následovné možnosti. Aplikáciu SIBEM, krajinu Slovensko, druh subjektu, v tomto prípade hospodársky subjekt, EORI, kde zadáte vaše EORI, konáte vo vlastnom mene a poskytnete súhlas. V prípade, že by vstupoval zamestnanec tohto hospodárskeho subjektu, na ktorého bolo delegované povolenie, tak by vybral možnosť zamestnanec, autentifikuje sa cez EID, sem zadá číslo občianskeho preukazu, vstupuje v mene tejto fyzickej právnickej osoby, teda daného hospodárskeho subjektu a zadá EORI tejto spoločnosti. My ale teda ideme vstúpiť ako spoločnosť Importér SRO a teda vstupujeme ako hospodársky subjekt vo vlastnom mene cez naše EORI. Potom, čo klikneme na odoslať, je potrebné sa autentifikovať cez EU login. Sem zadáme e-mailovú adresu alebo UID. Klikneme na Next a zadáme naše heslo. A takto sme sa prihlásili do aplikácie prechodného registra SIBEM. No a teraz si ukážeme, ako vytvoriť správu. Najprv je potrebné kliknúť na časť Moje štvrťročné správy. A tu môžete vidieť, že už tu máme podanú správu za 4. štvrťrok 2023, je v stave Submitted. No a teraz ideme podať správu za 1. štvrťrok 2024, teda za dovozy, ktoré boli uskutočnené od 1.1.2024 do 31.3.2024. Správu je možné vytvoriť tromi spôsobmi, buď priamo v aplikácii prechodného registra, alebo kliknutím na nahrať, kedy musí byť nahratý súbor v požadovanom formáte, ktorý je na stránke Európskej komisie, alebo môže byť vytvorená správa aj kliknutím na toto tlačidlo, kedy sa vám duplikuje vaša predošlá štvrťročná správa. My si teraz ukážeme, ako vytvoriť správu cez možnosť vytvoriť, teda kliknem na toto tlačidlo, no a otvorí sa nám teda možnosť vyplniť všetky informácie o našich dovozoch. Najprv sme sa dostali do hlavičky, teda vyplníme základné informácie o nás ako deklarantovi. Spoločnosť je teda Importér SRO a identifikačné číslo, teda EORI, je už predvyplnené. Následne vyberieme typ deklaranta, čo je v tomto prípade dovozca pre všetky tovary. No a vyplníme adresu. Je potrebné vyplniť všetky polia, ktoré sú označené hviezdičkou, tie sú teda povinné, takže vyplníme mesto. Vy si pravda, že môžete vyplniť celú adresu. Teraz sa prepneme na ďalšiu záložku v hlavičke, teda dovozca, kde si zaklikneme možnosť deklarant vystupuje ako dovozca, pretože sme deklarantom všetkých tovarov v tejto správe a zároveň aj dovozcov všetkých tovarov, ktoré správa obsahuje. Záložku nepriamy colný zástupca nevyplňame, pretože nie sme nepriamy colný zástupca a teda ju nechávame prázdnu. Záložka príslušný orgán je už predvyplnená, takže tu tiež nič nevyplňame. No a v časti podpisy zadáme dnešný dátum, alebo teda dátum, kedy to podpisujete, miesto podpisu, meno a priezvisko podpisujúcej osoby a funkciu. Poskytnete súhlasy a môžeme si uložiť správu ako návrh. Správa bola úspešne uložená a teraz si ideme pridať jednotlivé tovary, ktoré spoločnosť Importér SRO za 1. štvrťrok doviezla. Pridať tovar teda môžeme najprv kliknutím na túto časť, dovezený tovar vľavo.
a tie príslušné tovary pridáme buď kliknutím na pridať tovar tuto vľavo, alebo tiež je to možné tu vpravo. Takže kliknem na pridať tovar a otvorí sa mi celá časť, kde môžem zadať informácie o dovezenom tovare. Ja teda ako spoločnosť Importer SRO idem zadať najprv dovoz oceľových rúr z Číny. Kód tohto tovaru nájdem na jednotnom colnom doklade, ktorý sa podával pri colnom konaní. Takže ho sem zadám. Už po zadaní prvých 2 číslic sa mi začnú ukazovať možnosti tovarov. Sem zadám posledné 2 číslice kódu tovaru, no a opis tovaru sa mi automaticky vyplní. Následne zadám krajinu pôvodu, čo je v tomto prípade Čína. No a colný režim, ktorý je tiež na jednotnom colnom doklade, ako aj čistá hmotnosť. My sme teda doviezli 5000 kg oceľových rúr. Túto časť už máme vyplnenú a teda si ju aj overíme. Vyskočil nám takýto error, čiže je to také upozornenie, že ešte nemáme vyplnenú časť emisie, takže to vieme. Je ešte potrebné pridať emisie a to kliknutím na toto tlačidlo vľavo pridať emisie. Najprv v časti zariadenia si vyplním krajinu výroby a teda v tomto prípade je to Čína. Čo sa týka prevádzkovateľa zariadenia a zariadenia, kde bol tovar vyrobený, tak to vyplňať nebudem, keďže pôjdem cez štandardné hodnoty, nakoľko nemám k dispozícii skutočné hodnoty emisí a teda neviem ani údaje o teda zariadení, kde bol tovar vyrobený. To teda zatiaľ nevyplním a presuniem sa na emisie. Čistá hmotnosť je tých 5000 kg. A potom sa presuniem na priame viazané emisie. Vyberiem spôsob určenia Estimated Values including Default Values, teda štandardné hodnoty a taktiež typ uplatiteľnej metodiky vyberiem Default Values. Potom, čo si vyberiem tieto možnosti, sa mi už na obrazovke ponúka možnosť hodnoty, ktorá je teda definovaná pre tento príslušný tovar podľa kódu tovaru. A túto hodnotu si skopírujem alebo teda prepíšem do tohto políčka špecifické priame viazané emisie. Potom sa presuniem na nepriame viazané emisie, kde taktiež vyberiem možnosť Estimated Values, teda štandardné hodnoty. No a taktiež sa mi tu ukáže hodnota, ktorá je príslušná pre tento daný tovar a tu vyplním do špecifických nepriamých viazaných emisí. Taktiež je potrebné vyplniť pole zdroj elektriny, ktoré je povinné. A tu vyberiem možnosť Receive from the grid, keďže používam štandardné hodnoty a nemám žiadne informácie ešte od môjho dodávateľa, tak nemám ani túto informáciu. Ale vyberieme túto možnosť, lebo je to teda povinné a systém to požaduje. Túto časť teda už máme vyplnenú a môžeme sa presunúť na parametre, kde taktiež momentálne nič nevyplňam, lebo tieto informácie ešte nemám. Rovnako neviem, že či bola zaplatená nejaká cena uhlíka v teda danom štáte, takže túto časť tiež preskočím. No a v časti doplnkové je potrebné vyplniť nejaké doplňujúce informácie, pretože taktiež je to povinné pole. Ja som išla cez štandardné hodnoty a teda nemám poskytnúť aké doplňujúce informácie a teda sem len vypíšem žiadne, aby mi to teda systém zobral a overím, čo som zadala. Tovar sa mi úspešne overil. No a následne správu uložím. Teraz môžete vidieť, že tento tovar má pri sebe takúto zelenú fajku, takže
mám ho zadaný správne, respektíve mám vyplnené všetky polia, ktoré sú povinné. No a teraz, keďže spoločnosť Importer SRO uskutočnilo za tento štvrťrok 2 dovozy, tak si pridám ešte aj tento druhý tovar. Druhým tovarom je teda 2000 kg železnej rudy z Indie. A teda znovu si zadám príslušný kód tovaru. A opis tovaru sa mi automaticky vyplní. Taktiež zadám kód krajiny, teda krajinu pôvodu, ktorá je tiež na jednotnom colnom doklade, colný režim a čistú hmotnosť, v tomto prípade 2000 kg. Tovar si znovu overím a môžem si ho aj pre istotu uložiť. Vždy je dobre si správu priebežne ukladať, aby sa nám tie zmeny nestratili. Ale tu môžete vidieť, že napríklad prvý tovar už mám takýto zelený, tak tento ešte mám s takýmto vykričníkom, či mi vlastne systém signalizuje, že tu ešte nemám vyplnené emisie. Môžete aj tu vidieť, že tam nemám zatiaľ žiadne. A teda sa dostanem naspäť do toho tovaru tým, že buď kliknem sem, alebo na túto ceruzku v príslušnom riadku tovaru. A teda pridáme si emisie rovnakým spôsobom ako pri prvom tovare. Klikneme na pridať emisie. Krajinu výroby zadáme v tomto prípade India. Preklikneme sa na emisie, kde zadáme čistú hmotnosť 2000 kg. No a spôsob určenia znovu idem cez štandardné hodnoty. Príslušná hodnota sa mi ukáže na obrazovke. Tu skopírujem a zadám do špecifických priamych viazaných emisí. Presuniem sa na nepriame. Taktiež spôsob určenia sú štandardné hodnoty. Vyberiem taktiež zdroj elektriny, receive from the grid, a opíšem príslušnú štandardnú hodnotu, ktorá sa mi ukázala na obrazovke. Teraz už mám aj tento tovar vyplnený, parametre nevyplňam, splatnú cenu uhlíka nevyplňam a teda len v časti doplnkové napíšem, že nemám v tomto prípade žiadne doplňujúce informácie. Tovar si overím, je úspešne overený a uložím. Teraz môžete vidieť, že už obidva tovary mám vysvietené na zeleno a teda keď som s touto správou už spokojná a mám tam zahrnuté všetky dovezené tovary, tak ju môžem uložiť. A predložiť. Tu sa ma spýta ešte systém, že či chcem správu ešte do budúcna upravovať. My vždy odporúčame vybrať prvú možnosť, teda že áno, pretože aj keď si myslíte, že máte všetko v správe už vyplnené správne, tak je dobré mať túto možnosť v prípade potreby si tú správu vedieť upraviť. Kliknete OK, no a vyskočí vám túto správička, že správa bola úspešne odoslaná. No a taktiež vidíte v časti mojej štvrťročnej správy, že správa za prvý štvrťrok 2024 je v stave submitted a teda predložená. Taktiež, keď si kliknete na tú správu, tak si ju viete ešte spätne pozrieť. Takto ste si teda splnili svoju ohlasovaciu povinnosť za tento štvrťrok. No a najbližšie sa môžete do prechodného registra SIBEM prihlásiť až v júli.